Tak, Richard, chcem od teba, aby si dohliadol na nosičov, aby dávali zvlášť pozor na moju farebne zladenú batožinu s dekoratívnymi iniciálami. Naozaj potrebujeme so sebou všetky tieto kufre? Nepripustím, aby niekto prevýšil moju garderóbu. Nie, keď sa človek plaví luxusnou loďou, na batožine nemôže šetriť. To nám ani zďaleka nehrozí. Richard, vždy som snívala o krásnej plavbe na prepichovej lodi. Spomínaš na tie žurnály, ako hollywoodske divy prichádzali do hotelov v kožušinách a s horami batožiny? Ja to zdvihnem. Možno je to kapitán a chce nás pozdraviť. Myslíš, že to robí Eva? Každému nie, drahý, na to nemá čas. Rezidencia Büche, pani domu osobne. Sheridan, aké milé prekvapenie, Zlatko. Myslela som, že je to kapitán kráľovnej Alžbety. Teraz nebudeme mať žiadne peniaze na zvyk. Chcela som sa s tebou porozprávať, aby si vedel, čo máš robiť, keby sa mamička potopila. Áno, Sheridan, prajem si, aby si bol na záchranárske hliadky veľmi prísny.